Kati, poď sem. Pekne si ma zavolal. Ahoj. No ahoj. Vidím, že už si pripravený. Čau, ahoj. Ja mám možno radšej trošku viacej také chalupy, ktoré sú zasadené v prírode, ako také tie dedinské domy nejaké. Naozaj je to taký kľud, my žijeme veľmi hektickým životom, sme stále na cestách, stále sme na tých pódiách, v štúdiách zavretí a riešime hlučné veci a tu je naopak celkom ticho a je to obrovský relax. Cíť sa ako doma. Áno, ďakujem, je to tu nádherné. Jeden zádrhel to však predsa len má, ale Xo ho netají. Pretože je to chalupa rodiny našej tour manažerky Katky a máme to veľmi radi, pretože už teraz určite cíti, že tu je krásne a príjemne. Prvýkrát, keď sme prišli, tak to bolo veľmi zvláštne, veľmi krásne, pretože to bolo v noci, tak to bola úplná tma. Tma ako v pytli sa hovorí, takže až to ráno, keď sme sa zobudili, tak sme naozaj pozerali ako púci, že jak je tu krásne. Aj tu niečo robievaš, alebo iba tak, že prídeš, sadneš si a pozeráš na tú krásu? Tým mile sme zakurovali v peci, bol to dlhý, akože, dlhý príbeh, pretože sme prišli v noci po koncerte, ale potom sa nám to podarilo. Rúbeš drevo? No tak tuto máme taký pončík a proste, ja som už, keď som bol malý, tak som veľmi rád rúbaval drevo. Našu tradičnú skúšku zručnosti známych chalupárov sme si jednoducho nemohli odpustiť ani v tomto prípade. A takto. Na prvý krát sa to podarilo. Že si trafil. Neviem, či to nie trošku spráchnivele, hej, ale zatiaľ to ide. No, tak... Neprezradzaj. Nie, hej. Paráda. No, už je to v poriadku. Ale vyznáš sa, vidno, že áno, sa vyznáš, áno. Že to nemáš také nacvičené, iba že jedno polienko si nacvičil. Že kvôli televízoru. Hej, že si to rozmeral. Nie. Ale vidno, že to vieš aj chytiť do ruky. To sa mi páči. Chodívaš na nejaké túry, lebo toto je nádherný kraj, naozaj je tu čo vidieť, hríby a tak? Tak prešli sme sa s chalanmi konkrétne odtiaľto potiaľ, až po ten les, vidíš, ako začína les, tam sme sa boli pozrieť. S baterkou, hej, keď večer. Ale vybehli na nás 4 srnky, tak sme sa strašne zlakli a hneď sme išli do pohodlia chalupy na tú slivovičku.